Volám sa Veronika, som z Trnavy a pracovne sa venujem vyučovaniu cudzích jazykov. Avšak radšej sa túlam s fotoaparátom po prírode, lebo je krásna a bola by škoda ju nezachytiť, neodfotiť to a možno nepodeliť sa o to. A ako som sa dostala k fotografii? Neviem, no mňa to vždy nejako lákalo. A neviem, kedy som začala fotiť tak viac sa o to zaujímať, kedy nastal nejaký prerod od toho, že som fotografiu už nevnímala ako len nejaký dokument, ale skôr ako niečo, čo má mať dušu, nejakú emóciu a sprostredkovať ju nejakému divákovi. V podstate odjakživa inklinujem k tlačeným fotografiám. Vždy som si robila fotoalbumy, mám ich celú kopu. A teraz som chcela niečo trošku viac, trošku iné, dať tej fotke aj príbeh, napísať tam, čo som videla, čo som zažila a sprevádzať fotografie textami, a to mi teda fotokniha ponúka túto možnosť, takže som ju využila. Keď moja kniha zvíťazila v cestovateľskej kategórii, tak som bola veľmi prekvapená, pretože tých kníh tam bolo veľa a mala som iných favoritov, pretože naozaj tam boli knihy, ktoré boli krásne, so skvelými fotografiami a nečakala som ani, že sa dostanem medzi tie tri postupujúce knihy a už vôbec nie, že by som mohla vyhrať, takže bolo to veľké prekvapenie a potešenie a samozrejme mi je cťou, že vybrali moju knihu. Ak by som mala dať nejaký tip k tvorbe CV fotoknihy, tak by som dala asi ten, ktorým som sa riadila ja. A síce, že menej je niekedy viac, alebo že kniha bude dobrá vtedy, keď tam nie, že niečo pridať, ale keď už niečo odobrať. Takže možno tak inými slovami, že v jednoduchosti je krása.